Cortina. Formula 1 je jedným z najnebezpečnejších športov na svete. 20 špičkových pretekárov v 20 nadupaných strojoch v obrovských rýchlostiach sa vzájomne tlačí až na limit. A niekedy až zaň. Výsledok? Krásne súboje, ale aj ťažké strety s bariérami, pri ktorých tuhne krv v žilách. A práve na to druhé si dnes posvietime. Moje meno je Miro Gaži a vy sledujete iSking Tech, kde vysokooktanové otázky dostávajú vysokorýchlostné odpovede. Havárie sú neoddeliteľnou súčasťou Formuly 1. Ich príčinou môžu byť jazdecké chyby, technické zlyhania alebo zmeny počasia. Piloti o tomto riziku dobre vedia a vedome ho podstupujú. Vystihuje to aj slávny výrok Nikyho Laudu. Akceptujem, že vždy, keď si sadám do svojho pretekárskeho auta, existuje 20% šanca, že zomriem. A s tým dokážem žiť, ale ani o percento viac. Žiaľ, pre viac ako 50 pretekárov sa tento risk skončil tragicky. No na druhej strane, drvivá väčšina havárií sa vďaka vysokým bezpečnostným štandardom skončila bez újmy na zdraví. Súčasťou F1 totiž boli aj osobnosti ako Sir Jackie Stewart, Charlie Whiting alebo profesor Sid Watkins, ktorých iniciatíva za zlepšenie bezpečnosti sa zaslúžila o klesajúci trend tohto grafu, ktorý ukazuje počet úmrtí v jednotlivých dekádach Formuly 1. Autá Formuly 1 boli vždy konštruované s cieľom byť čo najrýchlejšie. A bezpečnosť? Tá sa spočiatku do úvahy nebrala vôbec. Dnes je pre nás úplne nepredstaviteľné vidieť jazdcov napríklad bez bezpečnostných pásov alebo bez prilby. No pôvodne neboli ani tieto najzákladnejšie ochranné prvky povinné a ako bariéry často slúžili iba balíky slamy. Veď prilbu museli piloti povinne nosiť až od roku 1952 a pásy dokonca až od roku 1972. Vážnejšia nehoda však často znamenala tragédiu. A pozor, nezomierali iba piloti. Veď až v roku 1970 sa zaviedlo pravidlo, že diváci musia stať minimálne 3 metre od trate. Predtým teda bolo v priamom ohrození aj obecenstvo, fotografia maršály. Najväčšou katastrofou v histórii motoršportu bola v tomto smere nehoda počas 24-hodinovky v Le Mans roku 1955. Mercedes Piera Levega skončil po kolízii na tribúne, kde usmrtil 83 divákov, pilota samotného a zranil ďalších 180 ľudí. Táto tragédia viedla k odchodu Mercedesu z motoršportu až do roku 1989 a k úplnému zákazu motoršportových podujatí vo Francúzsku, Španielsku, Západnom Nemecku a Švajčiarsku. Prvé tri menované krajiny ho do roka zrušili, no vo Švajčiarsku zostal v platnosti do roku 2022. Poďme sa teda pozrieť, kam sme sa v oblasti bezpečnosti za 7 dekád dostali. Začíname bezprostrednou ochranou kokpitu, kde pilot sedí, respektíve takmer leží. Kokpit je súčasťou monokoku. Po anglicky sa nazýva aj survival cell. Je to akási rakva, ktorá chráni telo pretekára doslova pred všetkým naokolo. Vďaka kevlaru je nepriestrelný a vďaka 6 mm hrubej vrstve karbónu zase 5-krát pevnejší ako oceľ. Váži 35 až 40 kg a má dokonca aj svoj vlastný hasiaci systém. Tam, kde všetko ostatné zlyhá, on musí vydržať. Veď pozrite, ako v Bahrajne ochránil Romaina Grosjeana, ktorý pri tomto náraze s preťažením 67G neutrpel jedinú zlomeninu. Jeho pevnosť by však bola úplne zbytočná, keby Romaina v monokoku nič nedržalo. Preto Formula 1 používa 6-bodové bezpečnostné pásy so špeciálnym rýchloupinacím mechanizmom. Ten je na jednej strane ľahko odopnutelný, no na druhej strane aj odolný voči náhodnému stlačeniu. A fun fact? Podobne ako potraviny, aj bezpečnostné pásy v F1 majú dátum expirácie a FIA to pravidelne kontroluje. Aby telo pilota pri tvrdom náraze neutrpelo vážne vnútorné zranenia, musí byť monokok aj riadene spomalený. O zníženie tohto rizika sa spolu s bariérami starajú nárazové štruktúry. Predná, zadná a bočné. Pri náraze sa kontrolovane deformujú alebo trieštia, čím pohlcujú energiu, ktorá by sa inak prejavila obrovským preťažením. Kľúčová pre prežitie je ochrana hlavy. Pomerne novým, ale jednoznačne život zachraňujúcim prvkom je svetožiara, po anglicky halo. Táto titánová konštrukcia chráni hlavu pred letiacimi predmetmi, ako napríklad pneumatiky alebo úlomky monopostov. Zavedená bola v roku 2018, dokáže uniesť až 12 tón a jej Romain Grosjean vďačí za svoj život.
Práve Svetožiara totiž prerazila z vodidla v oblasti jeho hlavy, čím ho de facto ochránila pred gilotínou. Viac informácií o Halo nájdete v tomto videu. Na Svetožiaru ďalej nadväzuje tzv. Ochranný oblúk, ktorý sa nachádza priamo za hlavou pilota a vytvára takýto trojuholníkový priestor, ktorý ju chráni pri prevrátení monopostu. Testuje sa až na záťaž 9 tón, ale treba povedať, že v minulosti sme ho videli aj párkrát zlyhať. Po nehode Kwan Yu-chua v Silverstone sa tak nároky na túto konštrukciu ešte sprísnili. No a do tretice chráni pri bočných nárazoch hlavu headrest. To je tá penová výstuž, ktorú musia piloti vždy pri vystupovaní z auta odmontovať. Pri nehode minimalizuje prenos energie do krčnej chrbtice a do hlavy. Keďže špeciálna pena vyplňajúca headrest mení vlastnosti v závislosti od teploty, musí mať viacero verzií a FIA pred každými pretekmi podľa aktuálnej predpovede počasia určí, aký typ sa použije. V neposlednom rade chráni pilotov aj prilba, systém HANS a oblečenie s viacerými vrstvami Nomexu, čo je látka s výbornou odolnosťou voči vysokým teplotám. A znova sme pri Grožánovi. Striktné nároky na tieto časti výstroja umožnili Roménovi prežiť 27 sekúnd ohnivého pekla iba s popáleninami na rukách. Jazdecký outfit do posledného detailu rozobrali Števo a Pepa v tomto videu. A ak chcete ešte viac formulového obsahu, tak si dajte follow aj na môj Instagram miro.f1. A čo palivo? Toho je v aute až 110 kg a ako dobre vieme, je pomerne horľavé. Preto musí byť pri haváriách dobre chránené. Palivová nádrž je umiestnená vnútri monokoku a skonštruovaná je z kevlaru a špeciálnej gumy spĺňajúcej armádne štandardy. Vďaka tomu je takmer nepriestrelná a pomerne elastická. V prípade Grožánovej nehody síce došlo k jej zlyhaniu, úniku paliva a požiaru, ale našťastie je to v dnešných dňoch už veľmi zriedkavé. Nemôžeme obísť ani kolesa. Dnešné 18-palcové pneumatiky s ráfikom vážia zhruba 18 kg. Zlyhanie závesov často končilo ich neplánovanými výletmi po trati, ale aj mimo nej. Keďže ich hmotnosť a rýchlosť z nich robí doslova smrtiace projektily, boli v roku 1998 zavedené poistné zilonové lanka. Tie ich majú udržať na úzde, respektíve na monokoku, o ktorý sú uchytené. Sú také pevné, že jedno jediné by dokázalo udržať 9 monopostov Formuly 1, čo je zhruba 7 tón. A na každom kolese sú 3. Ale niekedy ani to nestačí. Pneumatiku samotnú totiž pri vyzutí z ráfika na kolese nedrží nič a tá si môže ísť po svojom. Aby bola skladačka kompletná, treba sa ešte pozrieť aj na bariéry. Monoposty jazdia po trati obrovskou rýchlosťou a v prípade nehody je potrebné zabezpečiť, aby sa nedostali k divákom a aby boli čo najbezpečnejšie spomalené, respektíve zastavené. Práve na to slúžia bezpečnostné bariéry. Tak ako nárazové štruktúry na aute, aj pneumatikové alebo TechPro bariéry pohlcujú energiu nárazu, čím znižujú preťaženie. A aký je medzi nimi rozdiel? TechPro bariéry sú pomerne nová technológia uvedená v roku 2006. Absorbujú viac energie, zaberajú menej miesta, takže sa hodia aj na mestské trate, ich inštalácia je násobne rýchlejšia a jednoduchšia a eliminujú riziko tzv. Bumerangového efektu, kedy je auto po náraze do bariéry vymrštené späť na trať. No ani TechPro nie je bezchybné. Viackrát sa stalo, že monopost zostal pod touto bariérou zakliesnený. Momentálne je to však asi najlepšia dostupná technológia. Niekedy môžeme vidieť ešte klasické zvodidla a betónové múry, ale tie sa používajú iba na miestach, kde nehrozí frontálny náraz, lebo ich schopnosť pohlcovať energiu je takmer nulová. Zhrnuté a počiarknuté. Havárie, kolízie a nehody sú neoddeliteľnou súčasťou Formuly 1, ale za 70 rokov sa vďaka pokroku v oblasti bezpečnosti podarilo minimalizovať počet tých tragických. Prežiť náraz s preťažením 67G, preraziť zvodidla a následne ešte rozdýchať 27 sekúnd v plameňoch ako v prípade Roména Grožána je niečo neuveriteľné a ešte pár rokov dozadu nemožné. Dokonalosť však neexistuje a vždy sa môže pri nehode objaviť aj scenár, s ktorým doteraz nikto nepočítal. FIA a Formula 1 však vďaka hĺbkovým analýzam nehôd neustále prichádzajú s vylepšeniami, ktoré zdokonalujú ochranu pilotov aj divákov. Má to však jedno ale. Zvyšovanie bezpečnosti ide ruka v ruke s nárastom rozmerov a hmotnosti monopostov, čo sa nepáči mnohým pilotom a ani technickým odborníkom.
Ja to ale nekritizujem, iba konštatujem. A nezabúdajme, motorsport je vo svojej podstate nebezpečný a určité riziko tu bude vždy. A na záver súťažná otázka o parádne hodinky. Koľko zilonových hlaniek prichytáva každé koleso k monokoku? Zamierte na Instagram koskom hodinky a zapojte sa do súťaže. Držím palce.